Táto, môže byť takto na zabavu oblečený? Na jakú zabavu, prosím ťa, s kým? S chlapcami. Nejdeš nikam. Prečo táto? Lebo tvoji kamarádi len slopu a roba zle a bijú sa. Ty si sa bijával s svojimi kamošmi. V živote nikdy som sa nebyl na zabave. Ani som nerobil zle, ani som do nikého nevyrýval. To je môj k***. Hej! Ty si tu s kým? Hej, čo robíš? Však chlape ide celú noc s nami? Aj. Ale jakú mám ruku, hej? Fú, stej, čo takú ruku máte. Čo? Fú, dobrá. Hej, ty tu s kým? Víš čo, Vajko? Môžeš ísť teda. Ďakujem, táto. Ale nerobte zle.